Je to človek, ktorý má svoju prácu založenú na talente hudobnom. Poznáme ho skôr ako v tej inej talentovej rovine. OK, takže herec. Áno. A má náš host priezvisko ako niekto, kto mal pomer s Adelou Ostroľudskou? Je to meno, ktoré je známe. Sledujte najzábavnejší program roka Inkognito v pondelok o 20:35 na Jojke.